Predstavte si svet, ktorý sa zmestí do plochej papierovej krabice. Každý z nás má doma kúsok z tohto sveta, no málo kto pozná skutočnú tvár muža, ktorý ho stvoril. Dnes sa pozrieme na príbeh človeka, ktorý vytvoril miliardové impérium, no on sám až do smrti jazdil v starom Volve a zbieral zľavové kupóny. Tým mužom bol Ingvar Kamprad, zakladateľ značky IKEA. Toto sú ikony podnikania. Podcast digitálnej agentúry Heroes, v ktorom odkrývame DNA najväčších značiek sveta. Dnes vstúpime do mysle vizionára, ktorý pochopil, že skutočné impérium sa nestavia na luxuse, ale na dostupnosti pre všetkých. Toto je príbeh Ingvara Kamprada, zakladateľa značky IKEA. Príbeh Ingvara Kamprada sa nezačína v chladných lesoch severu. Musíme sa vrátiť až do roku 1894, kedy sa istá mladá žena menom Franciska rozhodla opustiť svoju rodnú zem, České Radonice. Spolu s manželom odišli za lepším životom do Švédska. Rozhodli sa tu vybudovať rodinnú farmu, avšak krátko po príchode sa dostali do problémov. Dlhy rástli a situácia sa zhoršovala až do momentu, keď Franciskin manžel spáchal samovraždu. Nechal za sebou tehotnú ženu a 2 deti. Avšak ona sa nevzdávala. Rozhodla sa, že farmu zachráni. A práve táto silná žena bola Ingvarovou starou mamou. Bola to ona, kto do rodiny vštepil túžbu po úspechu, ktorú neskôr odovzdala svojmu synovi Fjodorovi. Avšak Fjodor, Ingvarov otec, bol skôr tichší typ. Skutočný oheň praktickosti našiel u svojej matky Berty. Ingvar Kamprad sa narodil v roku 1926 v regióne Småland na juhu Švédska. Bola to drsná krajina, posiata skalami a hustými lesmi. A práve na tejto kamenistej pôde, na rodinnej farme Elmturid, sa začal písať jeho príbeh. Vyrastal v skromnosti, kde sa nič nevyhadzovalo. Jeho mama Berta bola stelesnením praktickosti. Učila ho, že vynaliezavosť nie je o tom, koľko máš, ale o tom, čo dokážeš vyťažiť z mála. Jeho otec bol tichý, pracovitý muž, ktorý sa snažil udržať rodinnú farmu v nehostinnom švédskom vnútrozemí. No práve od neho zdedil Ingvar jednu kľúčovú vlastnosť – neochvejný zmysel pre povinnosť a disciplínu. Na ich farme platilo nepísané pravidlo. Ak chceš prežiť, musíš sa hýbať. No Ingvar sa hýbal inam. Všimol si, že svet vonku je plný príležitostí, ktoré stačí len správne uchopiť. Svoje prvé podnikanie rozbehol už ako 5-ročný. Zistil, že ak v meste nakúpi zápalky vo veľkom a susedom v Smálande ich predá po kusoch, dokáže udržať nízku cenu a stále na tom zarobiť. Práve jeho babka Franciska bola jeho prvým investorom. Bola jeho najlepšou zákazníčkou, či už prišiel s krabičkami zápaliek, vianočnými pohľadnicami alebo rybami, ktoré sám ulovil. Miloval rybárčenie, ale rýchlo si uvedomil, že jedna udica je málo, potreboval sieť. Lenže siete boli príliš drahé a tak urobil svoj prvý skutočný obchod so svojím otcom. Kúp mi sieť a ja ti z každého úlovku vyplatím províziu. Neskôr, keď začal predávať semená kvetov, jeho biznis nabral na obrátkach. Zarobil toľko, že si mohol dovoliť 2 veci, ktoré navždy zmenili jeho život. Písací stroj a bicykel. Ingvar si vďaka písaciemu stroju začal viesť precízny register zákazníkov. Základ každej úspešnej firmy. A bicykel? Ten sa stal jeho logistickým centrom. Ingvar mal vtedy len 10 rokov a v hlave jedinú otázku. Ako zarobím dosť na to, aby sme už nikdy nemuseli počítať každý cent? Keď si z fabriky kupoval ceruzky, jedna ho stála polovicu švédskeho haliera. No keď vošiel do bežného obchodu, zaplatil za ňu 20-krát viac. Pochopil, že problém nie je vo fabrike. Fabriky boli rýchle a efektívne. Problém bol v tom, ako sa tovar dostáva od stroja k človeku. Cesta z fabriky k zákazníkovi bola vtedy pomalá, predražená a plná zbytočných sprostredkovateľov. Mladý Ingvar vtedy prišiel na prevratnú vec, ktorá sa stala srdcom jeho budúceho impéria. Distribúcia je nepriateľ. Je to ten drahý a pomalý článok reťazca, ktorý okráda obyčajných ľudí o peniaze a firmy o čas.
Keď odišiel na internátnu školu do Ozby, pokračoval vo svojom podnikaní. Pod posteľou v študentskej izbe mal vždy schovanú jednu hnedú krabicu, v ktorej mal svoj mobilný sklad. Opasky, peňaženky, hodinky a perá určené na predaj. Jeho spolužiaci boli jeho prvými vernými zákazníkmi. Zatiaľ, čo iní študenti snívali o prázdninách, Ingvar sníval o tom, že raz bude mať vlastnú firmu. Písal sa rok 1943 a 17-ročný Ingvar sa rozhodol založiť oficiálnu firmu. Jeho otec mu dal finančný dar za to, že sa mu napriek dyslexii darilo v škole. Tieto peniaze využil na založenie firmy. A vtedy vznikol ten ikonický názov, ktorý dnes svieti na modrožltých budovách po celom svete. I ako Ingvar, K ako Kamprad, E ako Elmtarid, ich rodinná farma a A ako Agunarit, farnosť, v ktorej vyrastal. Ingvarov sortiment bol vtedy pestrý. Predával všetko, po čom bol dopyt. Od elegantných rámikov na fotky, ktoré mali skrášliť strohé švédske domovy, až po dámske punčochy. Mal však jeden zásadný problém. Ako dostať balíčky k zákazníkom a nezaplatiť za poštu viac, než bol zisk. Ukázal však opäť svoju vynaliezavosť a uzavrel dohodu s miestnym mliekarom. Využil tak auto, ktoré by aj tak tú istú trasu muselo absolvovať. Žiadne zbytočné náklady, žiadne plytvanie palivom. Zlom prišiel v roku 1948. Ingvar si všimol, že v regióne žije množstvo malých lokálnych výrobcov nábytku. Vedeli skvele robiť remeslo, ale nevedeli ho predať. Rozhodol sa, že vytvorí prvý katalóg svojich produktov a že do sortimentu pridá aj prvé kusy nábytku. Jedným z prvých bolo jednoduché kreslo, ktorému dal meno Ruth. Prečo Ruth? Opäť sme pri jeho dyslexii. Čísla mu nič nehovorili, no mená dievčat zo susedstva si zapamätal hneď. Ruth bola revolúcia. Ľudia zrazu zistili, že si môžu objednať kus nábytku priamo z domu, bez toho, aby museli ísť do drahého mesta. Úspech stoličky Ruth a ďalších kuskov z katalógu spôsobili v Švédsku zemetrasenie. Tradiční predajcovia nábytku boli zvyknutí na vysoké marže a pomalý predaj. Zrazu prišiel mladík z farmy, ktorý predával to isté a za zlomok ceny. Švédsky zväz predajcov nábytku vyhlásil Ingvarovi vojnu. Tlačili na dodávateľov a vydierali. Tvrdili, že ak mu predajú čo je len jednu skrutku, už od nich nikdy nič nekúpia. Bojkot fungoval. IKEA zrazu nemala od koho kupovať tovar, čo viedlo k poklesu dodávok o polovicu. Ingvar začal hľadať riešenie v zahraničí. Zistil, že v poľskom Radomsku dokážu vyrobiť nábytok špičkovej kvality a za ceny, o akých sa Švédom ani nesnívalo. V roku 1961 začal preto spoluprácu s poľskými fabrikami. Poľskí výrobcovia dokázali vyrobiť nábytok lacnejšie, čo firme umožnilo nielen prežiť, ale ešte viac znížiť predajné ceny. Tento krok definitívne prelomil izoláciu, do ktorej sa dostal na švédskom trhu. Keď sa prvé kamióny s poľským nábytkom začali vykladať v skladoch IKEA, švédski predajcovia nábytku pochopili, že prehrali. Ingvar nielenže prežil, on našiel spôsob, ako byť ešte lacnejší. No aj s lacným nábytkom z Poľska tu bol ten starý nepriateľ. Drahá doprava. Nábytok zaberal v kamionoch príliš veľa miesta. Riešenie prišlo počas jedného fotenia do katalógu. Dizajner Gillis Lundgren sa snažil napchať stôl s názvom Lövet do malého auta. Stôl mal dlhé nohy a auto bolo priúzke. Lundgren vtedy v návale frustrácie povedal vetu, ktorá zmenila svet nábytku. Pre Boha, veď mu tie nohy jednoducho odmontujme. Ingvarovi v tej sekunde cvaklo v hlave. Ak odmontujeme nohy, stôl sa zmestí do plochej papierovej krabice. Ak je krabica plochá, do kamióna sa ich zmestí 10 krát viac a zákazníci si ich budú môcť odviesť sami v bežných autách. Aby si ľudia mohli tovar pred kúpou reálne ohmatať a nie len listovať v katalógu, otvoril Ingvar prvý obchodný dom. V tom čase totiž konkurenti šírili fámy, že jeho nízke ceny znamenajú nekvalitné materiály. Obchodný dom mal byť priamym dôkazom toho, že to tak nebolo. Ingvar v ňom usporiadal nábytok do vzorových izieb, ktoré imitovali skutočné domovy. Zákazníci si mohli do kresiel sadnúť, vyskúšať si stabilitu stolov a presvedčiť sa o ich kvalite. Marketingovo bol tento priestor od začiatku navrhnutý ako riadená cesta. Na rozdiel od bežných obchodov, kde vidíte od vchodu až po zadnú stenu, IKEA zaviedla jednosmerný systém pohybu, kde zákazník je vedený pevnou trasou cez celé poschodia. Od spální, cez kuchyne až po obývačky. Tento model bludiska má jasný cieľ. Kým sa človek dostane k tomu, po čo prišiel, prejde okolo stoviek ďalších inšpirácií a produktov. Ingvar si všimol ďalší problém.
Ľudia odchádzali z jeho obchodného domu predčasne, pretože vyhladli. Jeho reakcia bola pragmatická. Hladný zákazník nič nekúpi. Do predajne preto integroval reštauráciu s cenovo dostupným jedlom. Lacné mäsové guľky alebo káva neboli zdrojom zisku, ale nástrojom, ako udržať rodiny v obchodnom dome o niekoľko hodín dlhšie. Celý proces nákupu vyvrcholil v samoobslužnom sklade. Zákazník si v obchodnom dome zapísal kód tovaru a na konci si tie povestné ploché krabice sám naložil na vozík. Týmto krokom IKEA preniesla náklady na manipuláciu a skladníkov priamo na kupujúceho, čo umožnilo držať konečné ceny na úrovni, ktorej tradiční predajcovia nedokázali konkurovať. Tento model predaja sa ukázal ako nezastaviteľný a IKEA začala expandovať aj za hranice Švédska. Prvý zahraničný obchod otvoril Ingvar v roku 1963 v norskom Osle. Nasledovalo Dánsko a v roku 1973 prišiel vstup na nemecký trh, ktorý sa stal pre firmu zásadným. Nemecko bolo najväčším a najnáročnejším trhom v Európe. Ingvar vedel, že ak IKEA úspeje u konzervatívnych Nemcov, dokáže uspieť kdekoľvek na svete. Bol to model, ktorý sa neskôr kopíroval pri expanzii do USA či Francúzska. Expanzia však priniesla novú výzvu. S tisíckami zamestnancov a desiatkami obchodov hrozilo, že sa vytratí pôvodná identita a šetrnosť, na ktorej Ingvar firmu postavil. Aby si udržal kontrolu nad dušou podniku, spísal v roku 1976 vyše 30-stránový dokument s názvom Testament predajcu nábytku. V tomto manifeste zhrnul základné piliere IKEA, ktoré platia dodnes. Šetrnosť, jednoduchosť a pracovitosť. S narastajúcim bohatstvom sa však Ingvar stal aj terčom kritiky a zvedavosti. Napriek tomu, že vlastnil jedno z najväčších impérií na svete, jeho životný štýl zostal takmer identický s tým, ktorý videl u svojich rodičov. Jazdil v starom Volve, lietal ekonomickou triedou a v hoteloch si vraj bral domov malé balenia soli a korenia. Pre niekoho to bola póza, pre neho to bolo hlboko zakorenená filozofia. Veril, že ak má žiadať od svojich zamestnancov efektivitu a šetrenie, musí ísť príkladom. Úspech značky IKEA však v 90. rokoch zatienil škandál, ktorý siahal hlboko do Ingvarovej mladosti. V roku 1994 sa na verejnosť dostali informácie o jeho aktivitách počas druhej svetovej vojny. Ukázalo sa, že ako mladý muž bol členom švédskeho nacistického hnutia a udržiaval blízke priateľstvo s lídrom švédskych fašistov. Pre svet to bol šok. Zakladateľ značky, ktorá hlásila demokratický dizajn a humanizmus, mal minulosť spojenú s temnou ideológiou. Ingvar na toto odhalenie zareagoval okamžite a neobvykle otvorene. Napísal osobný list všetkým zamestnancom firmy IKEA, v ktorom svoju účasť v hnutí opísal ako mladickú hlúposť a najväčšiu chybu jeho života. Vysvetľoval, že v tom čase bol silne ovplyvnený prostredím, najmä svojou babičkou Franciskou. Hoci Franciska pochádzala z Čiech, bola sudetská Nemka a mala silné pronemecké a nacionalistické názory. Práve ona v mladom Ingvarovi formovala politické videnie sveta v čase, keď sa v Európe lámali dejiny. Ingvar neskôr v autobiografii priznal, že trvalo roky, kým sa z tohto vplyvu vymanil a pochopil zvrátenosť tejto ideológie. Keď sa búrka okolo jeho minulosti utíšila, svet sa opäť sústredil na jeho biznisovú genialitu a bizarný životný štýl. Napriek tomu, že sa stal jedným z najbohatších ľudí planéty, jeho osobná spotreba zostala na úrovni bežného dôchodcu. Často ho vídali, ako nakupuje zeleninu na trhu tesne pred záverečnou, keď ceny boli najnižšie. V rozhovore pre švédsku televíziu raz priznal, že takmer všetko, čo má momentálne na sebe, kúpil na blšom trhu. Jeho šetrnosť nebola len imidžom pre verejnosť, ale hlboko zakoreneným životným štýlom. Ingvar napríklad používal čajové vrecuška viackrát. Ak bol čaj po prvej šálke ešte dostatočne silný, vrecuško nevyhodil, ale poctivo si ho odložil na ďalšie použitie. Vianočný papier nikdy nevyhadzoval. Starostlivo ho žehlil a odkladal na ďalší rok. Jeho posadnutosť efektivitou a šetrením občas viedla až k bizarným situáciám. Raz mu vraj ochránka odmietla umožniť vstup na slávnostný gala večer, kde si mal prevziať cenu podnikateľ roka. Na akciu dorazil obyčajným autobusom a v dave hostí ho jednoducho nespoznali. Inokedy ho zasa videli, ako dlhé minúty krúži autom v okolí hotela, len aby našiel parkovacie miesto zadarmo. Tento prístup nebol o tom, že by si tie veci nemohol dovoliť. Bol to odkaz jeho zamestnancom. Hovorieval: ako môžem žiadať od ľudí, ktorí pre mňa pracujú, aby šetrili, ak ja budem sám rozhadzovať?
Príbeh Ingvara Kamprada skončil v roku 2018, keď vo veku 91 rokov pokojne zomrel vo svojom dome v Smálande, v tom istom regióne, kde ako 5-ročný predal svoju prvú krabičku zápaliek. Zanechal po sebe impérium, ktoré dnes prevádzkuje stovky obchodných domov po celom svete a ročne obslúži miliardu zákazníkov. IKEA však nie je len úspešná firma. Je to zhmotnenie Ingvarovej celoživotnej filozofie, že luxus by nemal byť výsadok bohatých, ale právom všetkých. Ak vás dnešný príbeh inšpiroval, budeme vďační, ak sa vám podelíte so svojím okolím. S niekým, kto hľadá motiváciu alebo ho fascinuje cesta k úspechu. Sledujte náš podcast Ikony podnikania na vašej obľúbenej platforme, aby vám neunikla žiadna ďalšia legenda. Tento podcast vzniká v digitálnej agentúre Heroes, kde pomáhame firmám budovať značky, ktoré majú zmysel. www.heroes.sk. Ďakujeme, že ste s nami strávili čas pri tejto epizóde. Veríme, že si z nej odnášate kúsok odhodlania do vášho vlastného podnikania. Počujeme sa pri ďalšom príbehu.